Váš súboj vyzeral ako tvrdý zápas. Čo na to hovoríš? Bolo to aj v skutočnosti také? Akože určite bolo to veľmi tvrdý zápas. Nečakal som, že môj súper Roman bude taký tvrdý a že vydrží do tretieho kola. Takže ja si myslím, že bolo to kvalitný zápas. No. Bola aj krv, spraví to niečo v tvojej hlave, keď si takýto profi zápasník? Akože krv nespraví nič, ale vyjde zo mňa taký, že ešte väčší vľuk, keď uvidím, že niekto krváca, tak idem do toho ešte viacej. Tvoj súper je bodybuilder, je silový typ. Cítil si počas zápasu, že máš kondične navrch? Akože kondične som určite mal navrh, ale silovo som cítil, že je veľmi silný. Takže mal kvalitu tých úderov. Bol zápas presne taký, ako si očakával, alebo ťa v niečom prekvapil? V tom ma prekvapil, že vydržal do konca. To ma určite prekvapil, lebo som fakt, že trafal veľmi dobrými súdermi a ja som myslel, že sa zdá, alebo bude nejaké KO, ale to nedošlo a vydržal to do konca. No. Super.